Sme tu už naspäť a sme sa chceli ospravedlniť za to, že sme zrušili to predchádzajúce video. Čiže ja som zasadila jeden malý kvetinačík pažitkou, takže my sa teraz nachádzame na záhradke, ktorá je dnuka a sme v izbe našej paničky Ľudsky. Ale ak nás Emily pustí dnu k nej, tak vám ukážeme, kde je veľa kvetov. Je tam tulipán, kaktus a tak ďalej. Presne tak, ale ukážeme vám to, čo má len zatiaľ zasadené, inakšie Ľudská má veľa tých rastlín v záhrade. Poďme sa pozrieť. Čiže takéto niečo. Neviem, ako sa to volá, ale je to dobré na spanie. Toto je taktiež pážitka. Dneska ju sadila. A toto je naše vytvorenie pážitky. Trošku divné, ale tak pážitkové. No. Ak by ste nevedeli, ako sa to robí, tak vlastne dáte si hlinu do kvetináča, alebo ak ste v záhrade, tak a urobíte do kvetináča alebo do zemi. Ešte môžem to povedať ja? Nie, poviem to sám. Idem radšej vec. Pôjdem tu, toto je moje odteraz najobľúbenejšie miesto. Čiže v zemi si urobíte 1 cm jamky a do toho dáte asi zo 5 alebo 10 zrniečok. Jedno nie. No, akože nemusíte to rátať, ale môžete to tam nasypať. Ďalej, keď urobíte jamy, ale oddelené od seba 20 cm. Potom ich budete polievať a tak ďalej. A urobí sa vám pážitka. Super, nie? Pre kanál LPS Show 12 idem ja. Jaštierko Jakubko a včielka Amálka